Pekný večer. Tak ja mám tu nejaké skúsenosti, posielajú nám ľudia stále nejaké skúsenosti s našimi produktami. Tak mám tu 3 s kolagénom. Tak prvý, jeden je skúsenosť s kolagénom u pani Helenky, znižil sa jej opuch nôh. Pani Helenka má 80 rokov, energie má na rozdávanie, je stále veselá, pozitívna, usmievavá a s kolagénom si proste život užíva. Vlasy jej nevypadávajú, nechty má na rukách krásne ako modelka, miluje tento produkt a niekedy si dá aj 4 kapsičky za deň. Tak, druhú skúsenosť mám od pani Marienky, je to pani Mária z Tatranskej Štvrby, onkologická pacientka. 3 mesiace berie kolagén, na pľucnom vyšetrení zatiaľ bolo všetko dobre a na gastroenterologickom vyšetrení žiadny nález nebol tam žiadny zápal a je to dobre. Pán doktor jej vysadil jegmopázu, naordinoval jej normálne jedlo, aby pribrala. Mám z toho veľkú radosť, pretože sme o tom rozprávali včera a je to najnovšia správa. Tvár sa jej krásne, jak tu líce z tejto strany ide, tak jej krásne tvár sa vyrovnáva, čo mám z toho veľkú radosť. Čelo sa jej zrovnáva a začali jej rásť vlasky, čo má z toho, Marika má z toho veľkú radosť. No a ďalšia skúsenosť je od Mariky z Prešova. Pani Milka mala úraz, upadla na nohy, dostala sa do takého stavu, že mala potrhané šľachy a všetko, nemohla vôbec chodiť. Úraz sa jej stal vo februári, chodila na vyšetrenia, na rentgeny a záver toho všetkého bol jedine po tých mesiacoch, že musí ísť na operáciu. Marika jej doporučila kolagén a po niekoľkých týždňoch užívania sa stav tak stabilizoval, že Milka chodí, operácia je zrušená, na operáciu nemusí ísť. No a aby to bolo dôveryhodné, čo vám prezentujeme, tak Milka nám poslala všetky nálezy na vyšetrenie k nahliadnutiu. Sú to veľmi zaujímavé informácie, čo sa týka kolagénu, pretože aj ja mám skúsenosti s kolagénom z môjho osobného života. Po mojom úraze mi vo veľkom množstve vypadávali vlasy, momentálne ich mám také, jak vidíte, vlasy mi rastú, sú veľmi husté, tvár sa zrovnáva, som veľmi spokojná a nohy ma nebolia ma tak veľmi nohy, takže som veľmi rada. Fungujem. Tak vám prajem pekný večer, pekný deň všetkým.